Normálně kukám jak blázen, skoro 9K za 24 hodín je velice príjemné, bratku, velmi pekne vám ďakujem. Za odmenu tu máte ďalšiu pecku, tak užívaj a hoď si do pusinky nejaký chálec, čus. Kamoško, tuto vyskočí na mňa kokot a začne ma pichať nožom. Iba do piči. Tu je ten kokot. Ten kokot šapatým nosom je doma. Prosím. Kamoško, ale už by som sa akože vysral. Jebe, však to zoberiem na bazoš. Normálne mi zožal moju proteinovú tyčinku. Čo ti chýba? Povedz, čo ti chýba? Zmiznem do piče utiaľto. Počujem, poď sem, dáme si pusu. What the hell? Čo sa bojíš? Kamoško, dopícha ti teraz nejaký bezďak normálne nohu. Ej! Môžem? Dávaj. Čo ti jebe, však to by ma zabilo. Čo? Tak tu sa spalo. Kamara, predstav si tú jebačku tu. A obíchaj mne! Túto. Si to nakladáš. A papali ešte tuk-tuky! Čo? Teda to sú tutky, tí tuk-tuky. Jebnutý tuk-tuk, čo sme v Tajsku? Tuk-tuk. Tutky. Dobre, ideme ešte vyššie. No čo to som tu hovoril? Jesus Christ. Ojojoj. Sami nechce ísť po tých šípkach. Že máš čítať zábradlie, to píše. Že pozor, čítaj zábradlie. Koniec. Tvoj koniec. Hen tam hore. Hore. A vieš noriť, ty ňupe. Dobre, však poďme. Najprv si to pozrime. Kamoško, tak tento rebrík. No toto neviem, bráško. Ale nie, však to je jedno, to, keď sa zlomí, tak sa zlomí. Ukáž, čo tu je? Kamoško, to kde? Vieš, keby mi chcel odjebať prsty, vieš, tak ho týzujem. Kamoško, však to zlomím. Nič tu není. Nič. Akože môžete sa mi pozrieť, že má to taký, ale nič tam není. Slovenčinár. Aďo, ty si buchol do kávy? Ukáž sa, ako sa tam dáš. Dobre sa tam dáš. Kamoško, vieš tu predstaviť rave? Tuto ravíček je ako tuto je DJ. Tu DJina. Ravíček by tu bol dobrý. Kamoško, vieš si tu predstaviť rave? Vieš si tu hen tam DJ a tu proste ľudia. Aj tuto hlavne, tuto by bol stage. Vieš, tuto máš stage, tu má pult a tuto je hlavná sála, vieš, tu je druhá. Vieš si to tu predstaviť, že VIPčka dole, tu by bola šukačka miestnosť.
Kamoško, to je čo? Cocktail festival. To je niečo nové, ale... Vyzerá novo. Vyzerá nejak tak akože novšieho rázu. Jacobe. Jakub. Kamoško, radiátor je akože... Ten je velice silný. Ale toto boli nejaké prezidentské lóže. To není mocné. Vlastne je to nebavnička. Ty kokot. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Že keď si jebnutý, nemôžeš byť lastovička, že? Kamoško, toto je... Wow. Ty kakas. Tetrámia. To je ozaj halus. Jakubko, to si videl? No. No, keď pôjdeš sem, tuto by som už moc nestúpal, ale tuto normálne vidno tú stenu, toto by som si typol možno aj na nejakých 1900, 1850, lebo keď sa aj pozrieš tuto, moc sa, vieme to cítiť, ale počuť, ale tuto keď sa pozrieš, tak aj tie svetlá, keď sa tam pozrieš na ne, vieš? No, že to nevyzerá proste, že toto je naozaj stará miestnosť. Nič tam není? No, túto to na chvíľočku zastavím, aby som vám povedal, že vlastne čo sa dialo. V tomto momente, čo teraz vidíte vo videu, už som bol tak že hlavou na odchode, lebo tam bol s nami človek, ktorý tam furt rozbíjal veci a vôbec sa mi to neľúbilo. A nechcel som mu ešte ukazovať ďalšie 4 budovy, čo sú tam. Bohužiaľ, nevedeli sme, aký to je človek, zistili sme to až tam, naša chyba. Takže sme sa rozhodli, že vlastne hen tam, kde sme, tak to veľmi rýchlo dotočíme. Už sa mi ani nechcel moc vyprať, lebo mi úplne skurvil náladu. A povedali sme si, že pôjdeme preč a že tam prídeme zase na budúce. Takže vlastne preto som aj poslednú polku tohto videa bol úplne že v piči, lebo sa mi nechcelo do ničoho vyprávať, lebo tam ten čurák furt niečo rozbíjal, takže tak. Na čo to robíš? Ako čomu to je dobré? Urbex není o tom, že tu rozbíjaš veci. Pojeb sa na to, ja tam s ním nebudem. On je presne ten typ, ktorý proste z toho, čo tu je, to tu proste dojebal. Že mohlo to tu ešte slúžiť pre ostatných ľudí, že by sa tu išli pozrieť, ale nie, on to ide rozbiť. Vieš, toto sa proste nerobí. Furt niečo rozbíjať, na akú piču? Čomu to je dobré?